Dobre, takže, vážené dámy a páni, vítam vás na dnešnom mimoriadnom zastupiteľstve, aj keď sme sa teda aj keď sme sa teda zhodli, že dvaja poslanci sa písomne ospravedlnili, to je pani Flajžíková a Prokopiusová. Povedali sme si, že niektorí sú na ceste, verím tomu, že v priebehu dojdu, lebo potom to je aj finančná komisia, takže aby sme to nejakým spôsobom ľahko časovo zvládli. Čo sa týka bodov, ja to nezačneme oficiálne, to ozrejmím, lebo byl daný podnet na prokuratúru, nevieme od koho, áno, že tam sme to zle odhlasovali, lebo nemali sme voliť, mali sme delegovať, ale pani prokurátorke sme odpísali, že sme si vedomi tejto chyby a že ju napravíme, áno, aby ste vedeli, že prečo to dnes takto je. V podstate tým by sme sa mali dostať aj k bodu rady školy, či teda zostávajú tí pôvodní, ktorí tam boli delegovaní, což by bolo asi jednoduché, lebo potom by sa nemusela meniť rada školy, alebo by ste vy teda dali nejaký iný návrh. Dobre? A ja len toľko som chcel k tému. Takže ešte raz, dámy a páni, vás vítam na dnešnom mimoriadnom zastupiteľstve konaném. Nech sa páči, pani poslankyňa. Môžem? Tak, vážení kolegové, dám odhlasovať program. Či sme uznášenia schopní ešte. Uznášenia schopní sme. Takže ešte raz, ja spravím ešte tento úvod, áno, ešte raz. Len teda neviem, čo s pánom Letkom, ale v tomto momente sme uznášania schopní a ospravedlnení dvaja. Dobre, takže teraz pána Letka ešte počítať nebudeme. V poriadku. Takže prítomných je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 poslancov, takže sme uznášania schopní. Doposiaľ neprítomní sú teda traja, ospravedlnení dvaja. Dobre, takže teraz predávam, aj pán kontrolor sa už dostavil, takže teraz predávam slovo pánovi viceprimátorovi. Nech sa páči. Počkaj, sedneš sem. Takže, prosím, voľba návrhovej komisie, volebnej komisie, mandátovej a tak ďalej. Návrh na zloženie návrhovej komisie. Návrh Vladimír Letko, Vladimír Sofka, Marek Šedivý, René Vávra. Má niekto niečo? Nemá, prosím hlasovať. Kto je za? Všetci prítomní. Pán Hladík, pani Dalejková, pani Menšíková, pán Žák, pán Vávra, pán Sofka a pán Šedivý. Za overovateľov určujeme magister Ľudmila Menšíková, magister Vladimír Hladík. Kto je za? Všetci. Pán Hladík, pani Dalejková, pani Menšíková, pán Žák, pán Vávra, pán Sofka a pán Šedivý. Máme tu návrh na doplnenie programu od pána Vávru. No áno. Dávam hlasovať o pôvodnom programe. Má niekto niečo na nejaké pripomienky k tomu? Nemá. Dám hlasovať. Počkaj, ale to mene, že? No. Takže dávam hlasovať o programe. Kto je za? Všetci. Pán Hladík, pani Dalejková, pani Menšíková, pán Žák, pán Vávra, pán Sofka a pán Šedivý. Teraz dám hlasovať o doplnení. Neviem, či ho máte všetci, tú zmenu. Máte?
Ja som všetkým rozdal. Dobre. Takže viete, o čo sa jedná. Dávam hlasovať o doplnení ako bod 10 o tomto návrhu. Má k tomu niekto pripomienky? Nemá, tak dám hlasovať. Kto je za doplnenie o tento bod? Pán Hladík, pani Dalajková, pani Menšíková, pán Žák, pán Vávra a pán Šedivý a Valdeker. Zapomínam na seba. Takže. Pristúpime bodu 3. Prosím? Celý program znovu? Dobre. Takže... Áno. Takže ten návrh na doplnenie programu je pod bodom 10. Dávam hlasovať o celom programe ako vrátane doplnenia. Kto je za? Pán Hladík, pani Dalajková, pani Menšíková, pán Žák, pán Vávra, pán Sovka, pán Šedivý, Valdeker. Prichádzame k bodu číslo 3, návrh na zrušenie uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 307/2024 zo dňa 28.2.2024. Má k tomu niekto niečo? Nemá, dám hlasovať. Pardon, prosím predsedu komisie. Návrh uznesenia máte predložený v elektronickej podobe. Prosím o oboznámenie sa s predložením návrhu uznesenia Mestského zastupiteľstva. Dám hlasovať. Kto je za? Pán Hladík, pani Dalajková, pani Menšíková, pán Žák, pán Vávra, pán Sovka, pán Šedivý, Valdeker. Návrh bol prijatý. Pristúpime k bodu číslo 4, návrh na delegovanie členov do rady školy pri materskej škole Mirka Nešpora, Šaštín Stráže. Má niekto k tomu nejaké pripomienky? Pán predseda. Návrh uznesenia máte predložený v elektronickej podobe. Prosím o oboznámenie sa s predloženým návrhom uznesenia Mestského zastupiteľstva. Dám hlasovať, kto je za. Pán Hladík, pani Dalajková, pani Menšíková, pán Žák, pán Vávra, pán Šedivý a pán Sovka, Valdeker. Návrh bol prijatý. Pristúpime k bodu 5. Návrh na zrušenie uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 308/2024 zo dňa 28.4.2024. Má niekto k tomu pripomienku? Ak nemá, prosím pána predsedu. Návrh uznesenia máte predložený v elektronickej podobe. Prosím o oboznámenie sa s predloženým návrhom uznesenia Mestského zastupiteľstva. Dávam hlasovať, kto je za. Pán Hladík, pani Dalajková, pani Menšíková, pán Žák, pán Vávra, pán Sovka, pán Šedivý, Valdeker. Návrh je prijatý.
Pristúpime k bodu číslo 6, návrh na delegovanie členov do Rady školy pri základnej škole Štúrová 1115 Šaštín Straže. Má niekto pripomienku? Ja by som mal pripomienku, ja by som chcel navrhnúť namiesto pani Veroniky Kečkešovej Mareka Šedivého. Veronika Kečkešová, Yep. Jak to je, že Veronika je za zamestnancov? Áno, dvaja za zamestnancov, Ona je za dvaja zamestnancov. Ale neviem, či to tak je. Je to tak? Mne sa zdá, že tam není To sú poslanci a sú zamestnanci. Pán kontrol, je to potrebné, aby tam boli dvaja zamestnanci a dvaja... Či ako to? Ja nejsem proti, ale aby sme neurobili chybu zase. V rade školy vlastne tá je tvorená rodičmi, ktorí sú zvolení spomedzi seba, pedagogickými zamestnancami, ktorí si spomedzi seba zvolili svojich zástupcov, takisto nepedagogickí zamestnanci a 4 zástupcovia zriaďovateľa. To znamená, že tých volia poslanci. Tam v zákone nikde nie je uvedené, že kto to má byť. Že, či to môže byť úplne hoci ktorí ľudia. Nemusí to byť ani vôbec poslanci, môžu to byť bežní obyvateľia z obce, môže to byť poslanci iba, to je vždy na tom, jak sa dohodnete. Takže dám hlasovať o prvom návrhu a potom o zmene. Takže kto je za pôvodný návrh? Nie, o zmene musíte dať Nie, najskôr. o zmene. Najskôr tú zmenu, ten návrh zmeny, čo dal René, a potom... Či teda bereme tú zmenu? Dobre. Tak dám hlasovať o návrhu pána Vávru. Kto je za? Pán Hladík, pani Zálejková, pán Vávra, pán Sovka a pán Šedivý. To je 4, dobre počítam. No, Ešte raz. 1, 2, 3, 4, 5. 5 je za. Ja som sa zdržal. Valdeke sa zdržal. Takže. To je proti. Nikto. Zdržali sa. Traja. Pán Žák, pani Menšiková a Valdeke. Dobre. Pristúpime k zmene. Prosím ťa, René, povedz mi to meno ešte raz. Zmenuje namiesto Veroniky Kečkešovej Mareka Šedivého. Áno, ale to sme o návrhu dávali. A teraz musíme odhlasovať celý bod zmenený. Takže pristúpime k návrhu pána Vávru. Zmenu pani Kečkešovej za pána Šedivého. Kto je za? Už sme to čítali. Dobre, tak prosím pána predsedu. Nový návrh predniesť. Môžem to celé. Mestské zastupiteľstvo v Šaštíne Strážach deleguje do rady školy pri základnej škole Štúrová ulica 1115 Šaštín Stráže. Prvé pani Janu Dalajkovú Suchu, druhú osobu inžinierku Luciu Flajžikovú, tretiu osobu pani Luciu Orgoňovú a štvrtú osobu pána Mareka Šedivého. Má niekto nejakú pripomienku ešte? Ne, tak dávam hlasovať, kto je za. Pán Menšík, pani Dalajková, pán Vávra, pán Sovka, pán Šedivý
Kto je proti? Nikto. Kto sa zdržal? Pani Menšiková, pán Žák, Waldecker. Tak sme čo nerozhodli v patovej situácii. Sme už našemu to sme to odsúhlasili. Jak? Čas sme už našali vás. Však áno, v prvém bolo 5, aj teraz je 5. Aj. Väčšina je. Väčšina je, súhlasené. Je to tak? Pozor, aby sme neurobili tú istú chybu. No, my delegujeme. No, Áno, takže týmto pádem áno. delegujeme. Oddelegovali sme... Je to OK? My delegujeme. Porádku. Takže tým pádom ešte boli skočiť, či to bolo to schválené, alebo neschválené. Pôjdeme bolo schválené. Takže návrh je schválený. Vy, jak poslanci, ste hlasovaním delegovali. A keď je väčšina, tak keby bolo 4-4, je to iné, ale je to 3. Dobre, rozumíme si? Dobre. Takže pristúpime k bodu číslo 7, návrh na poverenie sobášiacej na volebné obdobie 2022-2026. Má niekto k tomu nejakú pripomienku? Pán predseda. Návrh uznesenia máte predložený v elektronickej podobe. Prosím o oboznámenie sa s predloženým návrhom uznesenia Mestského zastupiteľstva. Takže dám hlasovať. Ešte prepáčte, že vás preruším, ale ja mám otázku na pani poslankyňu. Ide ti o jednorázovú záležitosť, alebo budeš sobášiť aj naďalej? Pravdu, lebo či máme s tebou počítať aj na iné sobáše? Akože ja nemám v záujme sobášia si myslím, že je tu dosť, len teda ja som bola oslovená, že či môžem... Ja ti rozumiem. Áno, akože... Ale ja sa ťa musím na to opýtať, môže sa nám stať, že keď to bude ani nevyhnutné, traja samozrejme, že to sobášiaci nebudú môcť, tak budeš musieť byť tá štvrtá. Jasné, ja s tým počítam, že keď bude My budeme radi, treba. keď môžeme do Tak. toho vstúpiť. Takže dám hlasovať, kto je za. Pán Hladík, pani Menšíková, pani Dáková, pán Žák, pán Vávra, pán Šedivý, pán Sovka, pán Waldecker. Všetci. Môžem sa spýtať, pán primátor Rado? Prechádzame k bodu číslo 8, návrh na... Ja sa iba chcem spýtať, že je tam určený nejaký počet, že koľko musí byť sobášiacich, alebo to je... To není. Nej, tam ide o... Že ako... Aha, ja iba tak... Ne na jeden sobáš. Víš, čo myslím, je volená na obdobie. No, tak my budeme radi, keď nás zastúpi. Rozumíme si. Áno. Takže pristúpime k bodu číslo 8. Návrh na zrušenie uznesenia Mestského zastupiteľstva číslo 306/2024 zo dňa 28.2.2024. Má k tomu niekto pripomienku? Ak nie, pán predseda. Návrh uznesenia máte predložený v elektronickej podobe. Prosím o oznámenie sa s predloženým návrhom uznesenia Mestského zastupiteľstva. Dám hlasovať, kto je za. Chcel k tomuto bodu sa trošku ospravedlňujem, ale zaspal som pri tomto. Ten ruší. Ja aj to sa ruší, pardon. Pokračujte. Takže dávam hlasovať, kto je za. Pán Hladík, pani Dalajková, pani Menšíková, pán Žák, pán Šedivý, pán Sovka a Vávra, čo? Tak aj Vávra a Waldecker. Takže kompletne schválené. Bod číslo 9, návrh na schválenie obstarania nového viacoučelového vozidla. Má k tomu niekto nejakú pripomienku? Ja by som mal pripomienku alebo takú doplňacú podstatnú vec k tomuto našemu autičku. Je to už na všetkých poslancov, ako budeme s týmto tady nakladať, ale ja by som navrhoval, aby sme tú čiastku zdvihli.
keďže som si prepočítal podľa tých návrhov, ako vyšlo to auto, ako vyšla aj tá zametacia kevka, takže spolu to vychádza okolo 62 000 eur aj s preplatením leasingu. Takže by sme to mohli dať na 65 zhruba, aby tam bolo dodržané veci, po prípade nejaké maličkosti a nech sa to zoberie naraz. Nech sa to nekúškuje, nech sa to zoberie a nech je jeden leasing, lebo ja si myslím, že než sa to všetko toto dopracuje, než sa tí ľudia s tým naučia robiť, dojde zimné obdobie, my budeme teprve dokúpať nejakú nadstavbu a oni naozaj budú miesť ten guláš aj tí zamestnanci, takže... Dnes to stojí toľko, o mesiac toľko, o 2 mesiace toľko, takže ja zastávam tento názor pána poslanca, že keď už teda, tak komplet a nech to je pripravené, nachystané. Lebo dnes tá radlica stojí 1000 eur, o 3 mesiace pred zimou bude stáť 5, napríklad. Áno, ceny sa menia, bude to jednoduchšie, už sa k tomuto nemusíme vracať, máme to spravené, už je to za nami. Takže to je môj návrh. Podľa tých som by to malo vychádzať. No, je tam ešte rezerva, keď si to spočítáš kompletne. Tak to môžem doplniť. Vidíme to vysvietené, tak tá kefa, nová cena bola 42 132. Ak by sme prirátali potom tie ostatné nástavby, tak by to vychádzalo plus 7800, myslím. 31. Takže jednoduchý počet. Áno. Tak, do 65 by sme sa mali zmestiť vrátane DPA na 60 mesiacov splátky plus 10% na akontácia. Môžem to vysvietiť, mám to tam nejak pripravené, ale teda len ten pôvodný návrh a potom tento opravený. Takže tak. Ja by som možno, že išiel na tých 48 mesiacov, ale to už je na vás, ten leasing. Tam je 5,5 a tam neviem, koľko je tam rozdílu preplatenia. No, síce tam bude. Koľko tam je rozdílu? Pôvodný návrh s tými dvomi nadstavbami, radlica a posypové zariadenie bol 55 752. Ak prirátame potom ešte tú ďalšiu nadstavbu, tak to je plus 7800. Dobre. Pani Menšíková. Ja sa chcem ešte spýtať, že či nie je nejaký projekt, z ktorý by sme to mohli kúpiť, že by sa nemusel brať úver. Či sledujeme toto? Momentálne nie je žiadna výzva na takéto stroje. My to samozrejme, že to sledujeme, ale momentálne teda naozaj nevieme o takej výzve. Mali sme rôzne ponuky zo všelijakých bazarov, z krachujúcich firiem. Boli sa chlapi pozerať z Bratislavy, kde jedna firma stratila zakázku, to bolo Staré mesto, neviem, ktorá časť Bratislavy, rozpredávajú stroje, potom z nejakých bazarov boli ponuky na tie multikáry, ale viete, no to sú 20-ročné stroje, tak ja neviem, či sa nám oplatí zaoberať. No ja určite nechcem, aby sa kupovali nejaké staré stroje, lebo má to slúžiť a ak by sa kupovali staré stroje, tak sa to stále kazí. Súčiastky sú potom drahšie, my vlastne už sme od minulého roku to stále schvaľujeme dokola, čiže určite ako si myslím, že to treba kúpiť komplet, aby sa to kúpilo komplet, len teda stále ešte chcem rozmýšľať nad tým, že či teda to nie je možné nejakým takým spôsobom, jak to kupovali aj okolité obce a mesta. Dobre, ďakujem. Lebo doplním to, ja som takisto toho názoru, lebo videl som všelijaké návrhy, nejsem za to, aby sme kupovali staré stroje, oni sú lacné, áno, je to okolo 10 000, 15 000, 7 000, ale všetko to sú stroje 20 rokov, mnohé rozežrané osoly a tak ďalej. Fakt je ten, že je to dôležité, lebo máme problémy skoro každé ráno s týmto píjačem, už sme znovu s tým boli na diagnostike, už si s tým pomaly nevieme rady. Však to vám všetko povie pán Fiala, tieto presné veci, takže súhlasím s tým, že radšej drahšie a nové ako staré a by sme sa dostali vlastne tam, kam nechceme. Ja by som chcel ešte doplniť k tomuto vozidlu, multifunkčnému vozidlu. Je tam potom možnosť, ja som dneska aj rozprával s tom pánom Palčíkom, vy ste s ním, vám to vlastne on chystá, pripravuje. Ja som si dneska rozprával a povedal mi aj takú vec, že je tam možné aj zvýšiť tie bočnice o 30 cm pevné, alebo potom o meter, ale to už je taká sieťka, takže aj
toto by som tam, lebo viem, že pán Miloš na technicky spomínal, že by to nejak doriešil, bolo by to originál k tomu? To je prvá vec, druhá vec. Je to možné, lebo ja som s Milošom o tom rozprával, my také niečo máme. Naozaj to máme. Aby to bolo, reku, už kompletne. Asi 40 cm, však je tam na technických službách. A tak sa teda Miloš vyjadril, že by ju dokázal prispôsobiť tomuto. Áno, lebo tá je dobrá, ona je kvalitná, len možno nebude presne sedieť ten rozmer, ale tá je naozaj je dobrá. A potom som chcel ešte doplniť, že treba tam navrhnúť to hydraulické čerpadlo, to výkonnejšie. Sú tam dva druhy čerpadla. Takže to je výkonnejšie, to je doplatok znova 502 €, ale to, on vám to asi navrhne, dúfam, že to tak, to si urobí ešte poznámku na to. To už je druhá vec. A potom mám poznačené, v sume to všetko vyjde, to všetko je OK. Ale o tom sme vedeli, že ano? to takto je, len Dobre. mne to pripadlo, že sú tam navýšené finančné prostriedky a keďže sme to tak hrotili, že čo najnižšia cena, tak ja som to tam už nedával. Dobre, v poriadku. A toto je iba pro informáciu všetkých tady poslancov. Po 50 motohodinách prvý servis okolo 250 € a potom po 200 hodinách servis, takže to je úplne v pohode, v norme. To je všetko z mojej strany, ďakujem. Má ešte niekto k tomu? Ak nemá, opýtam sa takto. Je všeobecný konsenzus k tomu návrhu pána Vávru? Súhlasíte s tým? Ale treba zahlasovať. Ja bych prosil teda, aby... Lebo treba stanoviť návrh uznesenia. Ku návrh uznesenia musíme presnejšie. Áno. Pri týchto... Ja bych prosil pána predsedu, aby teda sformuloval nový návrh uznesenia tejto veci. Počkajte, Ale najskôr musíme za ten návrh odhlasovať. No. Ak môžem poprosiť, jedna vec je konsenzus, druhá vec je, že primárne môže si to osvojiť predkladateľ toho návrhu. Teraz neviem, či to bol pán primátor alebo pán prednosta, ale myslím, že pán primátor. To znamená, že samozrejme to treba teraz doformulovať, tak to robia, ale ten konsenzus, všeobecný konsenzus je formulovaný na predkladateľovi toho návrhu, či s tým súhlasí, čo z debaty vyplynulo, že súhlasí. Takže... Bude tam až do výšky 65, komplet leasingov. Áno, 65. Áno. Ešte tam niečo. Iba tá suma. Nemusíme definovať presne názov. Dobre, zhrňovacia tam je. To je zhrňovacia, to je rozmetadlo. To tam je? Nie rozmetadlo. Ťažné zariadenie. Není to není. Do šírky hydraulická chorby, ťažné zariadenie, cena je 1000. Tady za to by sme mali dať rozmetadlo. Ne, to by som dal. Dobre. Môžeme to dať metla na metacie. Metla na metacie a komponenty. To je tu na... A príslušenstvo to dáme, no? Tak dáme si dáme. Tak. 1000 kg. Čelná kepa na zametanie. A plus k nemu plus príslušenstvo. Spolu s prvým. Povieš potom. Plus tej kefe, aby to bolo. V tom, aby to mohli dať do uznesenia. S príslušenstvom. Potom rozmetadlo Polár. Či je to? Polár? Polaro. Jedna. Môžem hádam zhrňovacia. osloviť pána Polčíka a doplníme tam to silnejšie čerpadlo plus nadstavbu, aby nám to dorátalo aj v ČSOB leasingu presne na cent, aby sme tu netápali, lebo ja teraz neviem,
trafiť presnú cenu toho vozidla, že dáme tam sumu do 65, aby sme to neprešvihli o 1 euro. Vymyslím si, áno? Že čo? Dobre. On mi to pripraví, no, vynde, a keď nevynde? Vynde, lebo ja som si to celé prešiel. Dobre. Sipová, dobre. Sipová, toto nebudem dávať tú značku, či mám tam dávať tú značku? Zhrňovacia radlica. Ja to prečítam iba, že či to môže tak byť. Mestské zastupiteľstvo v Šaštíne Strážach schvaľuje obstaranie nového viacúčelového vozidla a v predpokladanej hodnote 65 000 do 65 000, minimálne technické požiadavky a výbava vozidla s kabínou, hydraulickou prevodovkou a posilovačom riadenia, pohon 4x4, kompaktné rozmery do šírky max 1500 mm, hydraulické vyklápanie korby s nosnosťou minimálne 500 kg, ťažné zariadenie s nosnosťou ťahaného prívesu minimálne 1000 kg a čelná kefa na zametanie spolu s príslušenstvom, rozmetadlo Polaro 1 a zhrnovacia radlica. Áno, to je ten posledný. A je tam potom a zhrňovacia radlica, to je to posledné. Tak, a tým pádom by to malo všetko. Má k tomu niekto niečo? Pán kontrolór? Čo sa týka toho príslušenstva, pôvodné je teda, že čelná kefa na zametanie, doplňate rozmetadlo a doplňate... Aj to príslušenstvo sme tam ešte dopísali spolu s príslušenstvom. Áno, len poprosím vás, mám takéto, že tam zaznela nejaká značka. Tam zaznela, áno, to Polaro 1, to či tam máme dať, tak to nedám. To nie, lebo vlastne potom si vyžadujete konkrétny produkt. Dobre. Myslím, že minulý raz to bolo práve. Áno. Len viacúčelové vozidlo, nič viac. Dobre. Takže má k tomu ešte niekto? Potom to prečítam, tu hlasovanie. Nemá. Takže pán predseda ešte raz prosím prečítať. Mestské zastupiteľstvo v Šaštíne Strážach schvaľuje obstaranie nového viacúčelového vozidla v predpokladanej hodnote do 65 000, minimálne technické požiadavky a výbava vozidla, vozidlo s kabínou, hydraulickou prevodovkou a posilovačom riadenia, pohon 4x4, kompaktné rozmery do šírky max 1500 mm, hydraulické vyklápanie korby s nosnosťou minimálne 500 kg, ťažné zariadenie s nosnosťou ťahaného prívesu minimálne 1000 kg, čelná kefa na zametanie spolu s príslušenstvom, rozmetadlo a zhrňovacia radlica. Kto je za tento návrh? Pán Hladík, pani Dalíková, pani Menšíková, pán Žák, pán Vávra, pán Sovka, pán Šedivý, Valdeker. Jednohlasne prijaté. Prichádzame k bodu 10. Návrh pána Vávru ukončení zmluvy parkovacieho systému nainštalovaného na námestí Slobody zmluva s firmou EM-Card AS Bánovecká cesta Žilina. Má k tejto záležitosti niekto niečo na doplnenie? Pán poslanec, povedz nám niečo k tomu bližšie, k tomuto návrhu. No ja navrhujem, aby sme v podstate navrhujem zrušenie parkovacieho systému, ktorý je nainštalovaný na námestie Slobody, na základe toho, že sme ukončili VSN. Takže v podstate zbytečne sa platí mesačný nájom za takéto niečo, čo je tam nainštalované. No, dávaš iný návrh na parkovné, alebo žiadny, aby som to pochopil, že teda žiadny výber parkovného, tak to mám chápať. Ja osobne žiadny výber parkovného. Takže všetky obce to zavádzajú, parkovné zdražujú a my to zrušíme, áno? Pokiaľ to je iba námestie, Pani poslanci, ja sa k tomu riešiť... nebudem vyjadrovať, v žiadnom prípade už sa mi to ani nechce.
príjmy bežné nemáme a práve naopak, ja aspoň z iných obcí počúvam, ľudia sa chodia, pýtajú parkovacie karty sami dobrovoľne. Dobre, je to na vašom rozhodnutí, môj názor je na to iný. Pani Menšiková. Tak ja keď som si to prečítala, tak mi z toho vychádza, z toho návrhu, že ide o zrušenie parkovacieho systému, ktorý zaviedla firma EM Card, Bánovecká cesta Žilina. Nehovorí sa asi o celkovom zrušení parkovného zatiaľ, neviem. Aspoň teda tento návrh to nehovorí, ja som to z toho nepochopila, neviem, nech mi to potom pán kolega vysvetlí. Ide mi o to, že vlastne my platíme ten prístroj alebo ten automat, ktorý tam je a vlastne keďže je teraz nie je schválené VZN, tak na základe, teda nevyberá sa, ale jednoducho tam je a účtujú nám ho. Čiže neviem, či mám teda dobrý pohľad ja, si myslím, že vlastne mesto by malo vlastne tú zmluvu, keďže sa nevyužíva ten automat, zrušiť s tou firmou, lebo jednoducho, a ešte potom druhá, to je jeden bod, dobre, aby som nemiešala, druhý bod je, že vlastne či už tá firma dokázala tam tú pol hodinu do toho svojho systému dať. Ďakujem. Pán Predosta. Pán Predosta. No, môžem dovysvetliť všetko k tomu, takže systém je tam nahratý už teda po zastupiteľstve v tom týždni nejakým spôsobom a máme to ošetrené na pol hodinu, mám pripravený manuál, ktorý je na 12 strán, ja vám ho môžem kľudne preposlať, tá pol hodina je tam automaticky zaradená zdarma a vyvíjali to vlastne iba kvôli nám, kvôli mestu Šaštín stráže, ale teda je to sprístupnené, je to plne funkčné, nechajte ma dopovedať. Platíme prenájom 216 eur mesačne. Doplním, že je stály záujem o karty parkovacie. Aj dneska sa tu boli pýtať ľudia, dokonca si ich chceli aj za každú cenu kúpiť. Myslím si, že si ich aj kúpili. A tento systém môže pokračovať aj naďalej, pretože bolo zrušené síce na základe prokuratúry a na podnet teda prokuratúry VZN a aj prevádzkový poriadok, ktorý nemusí byť teda nový, ale nové VZN bolo pripravené už aj na minulom zastupiteľstve, len sme sa k tomu nejakým spôsobom, alebo ste sa k tomu vôbec nedostali. Takže VZN je pripravené, v ktorom je tiež zakotvená prvá pol hodina zdarma a za mňa ja nevidím najmenší dôvod, prečo by to nemalo fungovať, keď to funguje vo všetkých alebo vo viacerých mestách na Slovensku. To nie je firma, ktorá je nejaká, povedzme si, že neznáma pre Slovensko, ale predsa len sa vrátim aj k finančným záležitostiam, že bolo schválené VZN, bol schválený prevádzkový poriadok, potom bol problém stále s niečím, s označením, ktoré, ako som už aj minule vysvetľoval, že tiež podľa nového zákona, ktorý mal byť a není, tak v podstate sa vrátil k pôvodnému. Stálo nás to nemalé finančné prostriedky aj na dopravné značenie a teraz si zoberme, že aj vďaka tým peripetiám, ktoré nastali a tým mesačným poplatkom, ktoré sú, myslím si, že pre mňa, za mňa, to je to najmenej tých 216 eur, lebo sme sa vykrývali aj bez toho, že by sme kontrolovali nejakým spôsobom tých parkujúcich a povedzme si aj neplatičov, ale teraz je to tak nastavené, že v podstate bude dohliadať aj mestská hliadka, od prvej minúty každý dostáva lístok, je to dohliadateľné, či tam parkuje oprávnenie alebo neoprávnenie. A ja si myslím, že príjem len na rezidentských kartách, ak by to bolo, a stále hovorím, že to je pre 3 auta a je to 90 centov na jedno auto na jeden mesiac, neviem, čo by sme teda, kde by sme chceli získať iné peniaze, keď toto sú, myslím si, že celkom slušné peniaze. Keby len to bolo to, čo je teraz, tak to je 10 000 minimálny príjem do roka pre mesto. A ak sa pozrete na tie straty, takže ľahko vypočítateľné, čo nás to stálo,
A teda môžeme si škrknúť minus 15 000, ak to teda úplne by ste chceli zrušiť. Lebo parkovací automat sa dá odviesť, nechcem povedať aj po vypovedaní zmluvy okamžite, ale čo s tým docielime? Dobre. Ja ešte by som teda, dali ste nám tú tabuľku, že príjmy za rok 2023 7120, za rok 2024 824,50, čiže spolu zatiaľ príjmy sú 7944,50, áno? A výdavky, tak to tu je, číslo som pochopil, no ja len to chcem na vysvetlenie, áno? A výdavky sú spolu teda za rok 2023-2024 6482, čiže cca zisk je 1500, a tu je, že strata 15 075, tak tomu to nerozumiem. Len to, keby ste mi vysvetlili. Bavíme sa o tom, že tu máme nejaké náklady. To by bol potom zisk tých 1000. A máme tu príjmy za rezidentské karty za rok 2023 až 2024 a potom prenájom za celý rok 216 eur na jeden mesiac. Ak zrátate všetky mesiace krát 216 eur plus tie výdaje, ktoré sú na pravej strane, tých 6482 a plus, ak to zrušíte, tak mínus ešte rezidentské karty, za ktoré sa musí vrátiť tým ľuďom. To není len tak, že my si ich tu necháme a peniaze a dobre. A potom prenajmy, tak jak je to tam uvádzané 03, 04, 05, tak z toho to vyšlo. Kľudne. Ak si ja dobre pamätám, tak zmluva bola podpísaná 22. maja 2023, odtedy sa bortíme s jedným parkovacím stojanom. Medzi tým sme riešili dopravný inšpektorát, dopravné značenie, potom odstavenie prvýkrát, neviem, či aj druhýkrát, prekryté, nefunkčné, ale platili sme stále 216 eur. A tým sa to celé naskladalo. Takže takto to je a medzi tým to bolo od novembra, alebo odkedy znovu odstavená a potom na základe toho, že sa neprijalo nové VZN, ktoré už bolo pripravené, mohlo to fungovať už dávno, ale teda takto to je, že to stále stojí, je to prekryté, aj keď to je funkčné, ale je to prekryté. Vzhľadom na to, že nie je prijaté nové VZN, ktoré vypracovala doktorka Filová na podnet prokuratúry. Páni poslanci, keď už sme prešli tak ťažkú prepúť s parkovaním, zdá sa mi to trošku nezmyselné to v tejto fázi zrušiť, to je jedna vec. Ja opakujem, ja mám 3 pozvánky týždenne na rôzne inštitúcie do Senice od prokuratúry, polície, mestského úradu a nikto sa ma nepýta a platím za parkovné. A chodím tam na oficiálne porady alebo oficiálne riešenie problémov, na ktoré som prizvaný. Ani žiadna polhodina, ani nič podobné. Viete dobre, že Senica ešte zdražila parkovné, ale dobre, ja sa nechcem porovnávať so Senicou. Ja len hovorím trošku reality. Ja by som chcel vlastne ohľadne toho, že tá firma vyvíjala systém kvôli nám. Ja si myslím, že ho vyvíjala kvôli ním, ak tu chceli ešte pôsobiť. A chceli splniť tie podmienky, ktoré my sme vo VZN schválili a v prevádzkovom poriadku. Čiže oni, ak chceli tu prevádzkovať parkovací systém, tak sme sa aj teraz dohodli naposledy a že sa s nimi dokonca aj sme sa mali stretnúť, ja to tu mám poznačené, že sa môžu prísť a vysvetliť nám. Čiže oni ho vyvíjali kvôli sebe, aby tu mohli prevádzkovať parkovací systém, nie kvôli nám. A to VZN, že je pripravené a neschválené, to vlastne toto pribrzdilo všetko. Lebo sme čakali vlastne na tú firmu, pokiaľ nám nastaví systém. A vieme dobre, že pokiaľ my túto informáciu sme nemali, že je ten systém prenastavený, tak nám tam plyne nejaká doba tej zmluvy na vypovedanie tej zmluvy. Bez toho, bez udania dôvodu. Čiže preto my nevieme, či teda sa konalo v tom alebo nie, či ten systém už je opravený alebo nie. Preto tento návrh. Ďakujem. Môžem doplniť? Dobre, ja doplním. Pán poslanec,
uznávam, že pán predosta niekedy povie 2-3 slová, ktoré neúplne pasujú k tej tematike, tak jak sa teraz vyjadril, ale ešte to nemyslel zlom. Vidím, že rádi ho chytáte za slovíčka. Verím tomu, že to nechcel tak povedať, že firma to vyvíjala kvôli nám. Ja skôr súhlasím s tebou, že to vyvíjala kvôli sebe. Ale vidím to také trošku detinské, aby sme sa tu chytali za slovíčka a neriešili skutočný problém. Ale ja predsa doplním, prvé VZN bolo prijaté na 50 centov za hodinu. Nič viac v tom VZN nie je prijaté. A až v prevádzkovom poriadku bolo prijaté vami, že pol hodiny zdarma. Kľudne si to prečítajte, to VZN-ko staré. Dobre? Naozaj sa k tomuto vrátim, prepáč. Ja len dopoviem, vo VZN-ku bolo len 50 centov za hodinu. A tiež sa nechcem chytať za slovíčka. A prevádzkový poriadok nie je potrebný. Všetci dobre vieme, ako to bolo. Že tuto pán bývalý kontrolór povedal, nemusí to byť vo VZN tá pol hodina alebo tá hodina zdarma, že to dáme do prevádzkového poriadku. Vy si to, spätne si to pozrite, ako to bolo. No dobre, súhlas, ale riešime čo? Minulosť alebo budúcnosť? Tak si to ujasníme. Vráťme sa konkrétne, prosím vás, k tej podstate. Pokračovať alebo nepokračovať? Parkovaní. Musíme to vyriešiť nejako. My máme predložený návrh. Môžeme to schváľovať? Teda dať do poslancov. Na schválenie, že sme za, alebo nie sme za. No, pán kontrolór. Ja by som... My máme ešte teda tento návrh, ale dobre, tak môžeme. Ešte tam je nejaký čas. Máme tu ešte jedno zastupiteľstvo do konca apríla plánované. Čiže očakávame, že nám teda predložíte ten nový systém, že to bude teda takto fungovať, ako ste povedali, a na základe toho sa nejak potom môžeme rozhodnúť. Že či naozaj vypovedáme ten systém, tú zmluvu, alebo nie. Či teda schválime potom to VZN-ko, jak sme si hovorili predtým, alebo nie. Ale na základe toho, čo teraz máme, aké informácie, tak jednoducho je to zbytočné. Pán poslanec, súhlasím s tebou, ten manuál dnes ste im rozposlali, čo k tomu prišlo, ten nový? Parkovaniu. Takže nekomplikujme to, súhlasím s pánom poslancem Žákem, je tu nový manuál aj na obsluhu, aj na fungovanie, aj na všetko. Treba to poslancom rozposlať a súhlasím s tým sa vrátiť k tému na budúce zastupiteľstve. Dobre? Súhlasíte? Ja sa chcem opýtať prednostu Jožko, teraz je to nastavené tak, že naozaj pol hodina zdarma a lístok s takou formou to funguje? Je to tak nastavené? Takže vyjde mi lístok zdarma, vhodím mincu, teda dovorím k automatu, nahodím ešpézetku, vyjde mi lístok, dám si ho na okno a mám pol hodiny zdarma, áno? Áno. Tuto je celé. Zajtra vám to prešlo malo ešte dneska. Lebo ja som s tú firmu rozprával. Materiál, lebo ja som myslel, že to dneska aj stihli, ale však v poriadku, nič sa nestalo. Zajtra to rozpošlete každému. A prečo hodina 25 Ľudia si to prečítate, vrátime sa k tému. Na zastupiteľstve. Viem. Ja som s týmto majiteľom, alebo tým, čo túto firmu prevádzkuje, ja som s tým pánom rozprával, on mi povedal, že to nie je možné nastaviť takto. Teraz mi toto tvrdíte, že je to tak nastavené. Je to nastavené, môžeme zajtra parkovať na dneska. Ale stále tady je tá vec, že jedná sa o to parkovisko, že ako celok bereme takým spôsobom, že či je vlastne to ten zmysel toho parkovného, či sa máme niekam rozšíriť, lebo ja keď si to zoberiem z toho ďalšieho pohľadu, potrebuje to parkovisko platené mať nejakú kontrolu. Ale čím hliadkou? To je nedostatočná kontrola. Tam budú ďalšie hodiny, ktoré tam nikto nebude chodiť kontrolovať aplikáciu. Takže dneska aj tá represia bude takto pomaločky nám padať dole a za 2 roky aj tak vybereme tam o 200 €. To je jedno. To sa bude postupne akože znižovať, alebo môže aj do roka. To by muselo byť tak, jak to navrhol pán Waldecker, že uzavrieť to parkovisko. Vtedy by to malo úplne 100% kryť, to by bolo OK, ale pri takémto chode námestia
si to neviem predstaviť. Keby sme ale takto, ja ťa chápem, pán poslanec, ale keby sme takto pristupovali k všetkému, no tak v živote nič nedostaneme, tak jak sú to dane za nehnuteľnosti, za popolnice a ja neviem čo. Ja mám skúsenosť, opakujem, len z posledných 10 dní, kde, ale viac to bolo teda z okolitých obcí, keď doslova ľudia pýtajú rezidenčné karty sami od seba dobrovoľne. Či to bol Borský Mikuláš, v Dojči veľa bolo, na Smolínském bolo, s Kuklovami a Oslovi, dokonca z Borského Jura v sobotu. Takže ja nevidím, prečo zamedziť a prečo pristupovať k tomu takto, že stejne nám nikto platiť nebude. Ja tomu neverím. Ľudia o to záujem majú a ja teda nevidím aspoň teda nejakú drvivú väčšinu z verejnosti, že by až tak byl niekto proti tomu, lebo všetci dobre vedia, kde sa pohnú v mestách a už aj ve veľkých obcách, všade sa parkovné platí. Ale dobre, je to na vás, nech sa páči. A Bábra? Jako je to možné, že si zakupujú karty, ale keď si dá mestskú stránku, dali ste si niekto mestskú stránku mesta, nikde nie je napísané, že parkovisko je pozastavené. Či to je Minipolis, nikde to tam nedočítam, absolútne žiadne. Takže tým pádem, keď sem dojde nejaký druhý človek z Badátu, tak si určite ide zakúpiť tú kartu. Pozrite si to, tam nič také nie je. Ja hovorím o príjmoch, o kartách, ty hovoríš o lístkoch, aby sme sa nejak zjednotili. Pri tých zmetkoch, ktoré boli spôsobené... Ale my sme tie zmetky nespôsobili, my sme vám to nastavili na začiatku takto a stále to uberalo sa niekde inám, že to proste nepodliehalo všetky veci, ako to malo byť. Keby ste to tak spravili, tak dneska tady sa o tom ani nediskutujeme. Dobre, musím s tebou súhlasiť, ale v tejto fázi to není tak, ako ste to povedali a chceli a určili a neviem čo. Teraz ide o to, že tu riešime zrušiť. Toto tu riešime. No keď ide za mňa, tak ja budem navrhovať zrušiť, pretože takú firmu, ktorú si môžem nájsť, je tady ďalších 10. Samozrejme. Preto som sa prvú otázku, pardon, pani poslankyňa, preto som sa prvú otázku opýtal, či nám ide o celkové zrušenie, alebo nám ide o firmu. To sa pýtala aj pani Menšíková. No to chcem pripomenúť, že vlastne tento návrh hovorí o zrušení zmluvy s tou firmou. Dobre, čiže nehovoríme o zrušení celkovom parkovania, lebo stále sa tu hovorí o zrušení parkovania, ale tu je tá firma, takže vlastne na niečom by sme sa teda v tomto zmysle mali dohodnúť, o čo ideme hlasovať. Pán Hladík. Ešte raz opýtam sa stručne jasne. Je nachystané VZT-nko v zmysle tej našej parkovacej politiky do ďalšieho zastupiteľstva? Po druhé, je nachystaný prevádzkový poriadok tak, aby vyhovoval aj prokurátorovi, aj zákonu, bo nám ho napadol? A je nachystaný software? 3 otázky. Tak, aby sme to vedeli na ďalšie zastupiteľstve schváliť? Lebo viete, že prokurátora nám to zhodila body, vozidlo, automobil, kvôli malicherným názvom. Je nachystané VZT-nko do ďalšieho... VZT-nko je nachystané, to bolo nachystané už na poslednom zastupiteľstve. Aj prevádzkový poriadok? Prevádzkový poriadok není nachystaný a ani nebude, pretože nie je potrebný. To sa vyjadrila priamo pani prokurátorka, keď tu bola. Ale pre nás bude potrebný, ten tam musí byť ak súčasť. Není potrebný, opakujem. Dobre, ten prevádzkový poriadok softvérovo je to nastavené a funkčné. Korešponduje s budúcim VZT-nkem, ktoré budeme schvaľovať, aby zase tam nebola kolízia. Prevádzkový poriadok... Ešte raz, prevádzkový poriadok nie je potrebný, nový. To sa má vôbec. Všetko je vo VZN, ktoré robila pani doktorka Filová. Na základe podnetu prokuratúry. Software je nastavený, už sa opakujem, tretíkrát. Videl som tam 25 centov za hodinu ďalšiu. Ja vám to prepošlem a preštudujte si to, je to nastavené. Aj cez QR kód, aj cez parkovací automat. Ešte nejaké otázky? Takže mám tomu tak rozumieť, že do najbližšieho zastupiteľstva sa toto prerokuje? Áno.
Ja som takisto za parkovanie. Jasne sme sa dohodli, zajtra dostanete ten manuál všetci, aby ste si ho v kľude prečítali. Môžem ešte jednu takú vec. Ja sa zase vrátim k tomu, jak si hovoril, že tu chodia ľudia a pýtajú si tie rezidenčné karty aj z iných obcí. V podstate vieme, že tam je sadzba iná. Určite vieme, prečo sem chodia a parkujú, lebo chodia asi do práce, preto si pýtajú tie rezidenčné karty. Čiže či by sme sa my nemali zamyslieť nad tým, či naozaj je toto výhodné, tí, čo sem chodia a parkujú tam dlhodobo nad určitý počet hodín, či by tam nemal byť aj nejaký časový limit. Lebo on tam zaparkuje, je tam 12 hodín. Pán poslanec, ja denne sledujem títo auta u jedničky. Lebo to sa presunuli, vieš, jak sme sa o tom rozprávali. Ja som vám to rozprával, ja som si to sám všimel v Banskej Štiavnici, kde nebolo parkovanie v meste, áno, hovorím mimo mesta. Ale jednoducho sme zaplatili poplatek za využívanie verejného priestranstva. To nehovorím teraz o námestí, áno, to je parkovanie. Ale denne chodím sa pozerať na tie auta, hlavne večer, áno, mňa zaujíma, či tam stoja tých 10 hodín. A stoja tam tých 10 hodín. Takže súhlasím s tým, čo si teraz povedal, že dá tam časový limit, príklad, áno, hovorím, 10 hodín. Lebo 10 hodín iste nikto ani nevybavuje, ani nenakupuje, ani nie je 10 hodín šporiteľný. A takisto s tými ľuďmi, ktorí vlastne bránia ľuďom, ktorí aj prídu na tú zmrzlinu, alebo si prídu nakúpiť, alebo idú do baziliky, tak není možné, aby nám takto hatili oni prázdne priestory. Aj keby sme sa rozprávali o tej zonizácii do budúcnosti, áno, viete dobre, aké máme veľké problémy na Gazárke po nociach, to je tam strašné, čo sa tam deje. Tí mladí ľudia, už som dvakrát žiadal štátnu políciu o spoluprácu a pomoc, lebo to, čo sa tam deje na tom parkovisku, možno to niektorí aj sluchovo počujete. Ja to počujem dobre. Tak, a nehovorím o tom, čo tam každé ráno je odpadu, to je niečo strašné, áno, takže možno buď uzatvoríme to parkovisko, nájdeme tam nejaký systém, ale takto, ak to je neúnosné, nehovorím o tom, že ničia to záberle, ničia majetok. Nechcem, aby sme to rozoberali dnes, ale treba sa nad tým každý zamyslieť. Ja už som pridal sťažnosti ľudí z tej ulice, áno, smer Gazárka. Viete, že tí ľudia sa boja týchto mladých ľudí doslova, takže štátna polícia mi slúbila spoluprácu. No ale zatiaľ som teda nezaregistroval, že by hliadky tam nejakým spôsobom večer urobili nejaký poriadok, ale okrem teda hluku, rizika a neviem čo všetkého, tak aj konkrétne dnes ráno tam prvé, čo išli naši ľudia z technických zbierať odpadu a bolo ho tam teda požehnanie. Takže budeme musieť mi do budúcnosti vymyslieť aj parkovisko na Gazárke, lebo naozaj už to tam je neúnosné. Takže teraz neviem, dáme hlasovať o tom, či zrušiť alebo nezrušiť. Ne. Tú zmluvu. No však o tom. O tom ideme hlasovať. O parkovaní na budúcim zastupiteľstve. Áno, dobre si pochopil. Tak sme sa dohodli. Takže dávam na... My sme schválili zaradenie tohto bodu. Áno. Takže musíme o tomto návrhu hlasovať. Kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Áno. Dobre, takže o tomto návrhu. Ďakujem. Ešte pán kontrolór. Takže, áno, pán kontrolór. Ak môžem poprosiť, pretože je to napísané tak celkom súvislý text, aby bolo jasné, že o čom. Predpokladám, že pán Vávra ten druhý odstavec myslel ako uznesenie, to znamená, že to je to mestské zastupiteľstvo navrhuje a žiada primátora na ukončenie zmluvy najneskôr do 12.5.2023. Predpokladám, že to treba skôr tak, že navrhuje primátorovi ukončenie zmluvy a teraz s firmou M-Card a tak ďalej, uzatvorenou 25.5.23. To myslím, že bohate stačí na jej identifikáciu. To je uznesenie. Predpokladám, že zvyšné 3 odstavce sú len dôvodová správa. To znamená, že berte to tak, že to nie je súčasť celé ako uznesenie. Tak. A je na vás, pán Vávra predložil návrh,
Pokiaľ ho nestiahne ten návrh uznesenia, tak by ste o ňom mali hlasovať a je na vás, ako sa rozhodnete. No ešte by tam bola možnosť, že by som ho stiahol a by som ho odprezentoval na ďalšom zastupiteľstve. Však v podstate, René, ja si myslím, že týmto by sme to zjednodušili celé. Toho, to je iba môj názor, áno. Bude tak nastavené? Že teda, hovorím, iba môj názor, že by si to stiahol, nech poslanci nemusia hlasovať v tejto situácii, keď vlastne teraz sme sa zhodli, aký bude postup, áno. Takže tento návrh, pokiaľ vás nepresvedčí, alebo hlasujte, ja nič nehovorím, áno. V podstate stále ide o 2 minúty, či áno, alebo nie. Ja len reagujem na návrh pána kontrolóra, že bola by cesta aj taká, že stiahnuť tento návrh z bodu rokovania, alebo teda hlasujte. Ja vás nechcem ani presvíčať, ani ovlivňovať. Takže pán Vávra, názor? Stiahnime to a posunieme ho do ďalšieho. Dávam návrh na stiahnutie. Takže návrh sa stiahuje z jednania. A pán Žák? Môžem ešte teda k tomu, keď už je to stiahnuté, že naozaj, aby ste nám teda preposlali to systémové nastavenie. K tomu teda, jak sme hovorili, či by sa dalo nejakým spôsobom do toho VZN ešte dopracovať ten čas parkovania nad určité hodiny, či to je možné. 10 hodín sa dohodneme. Príklad, ja dávam návrh. Alebo 8. 8, no. Jak pán kontrolór teda ešte keď... Úplne ospravedlňujem sa teraz, ani možno nie ako kontrolór, ako pragmatik. Ak sem niekto chodí do práce... 8, áno, 8 je málo. Tak zaparkuje na 8 hodín, má pracovnú dobu plus pol hodina na obed, takže vlastne reálne 8:30 je v práci. Tak ako... Áno, veľmi múdra pripomienka, lebo teraz som to riešil so Slovenskou sporiteľňou našou tu, zamestnanky si dali požiadavky, aj mali minulý rok zaplatené a znovu chcú, však oni to platia normálne. Znovu chcú karty, takže presne tak musíme pragmaticky rozmýšľať, že ten človek má 8,5 hodinovú pracovnú dobu. Ja len kvôli tomu, že prvotný ten nástroj toho parkovania, prečo to parkovanie je, že odstrániť dlhodobo, ktorí teda na námestí dlhodobo parkujú, tí nám robia problém. Blokujú parkovacie miesta. Ja mám otázku na pána kontrolóra len pre istotu. To sme mali tento bod ako bod číslo 10 a tým sa ostatné posúvali, ostatné body. Takže v podstate vypadáva, už pokračujeme ako v pôvodnom pláne. Berte to tak, že vlastne pán Vávra stiahol návrh uznesenia, takže ho tam kľudne nechajte ako bod 10 a pokračujeme ďalej. Dobre. No, uznesenie. Dobre, môžem sa ešte spýtať k tomuto, už teda nie o nejaké hlasovanie, ale že keď nám pošlete teda ten manuál a niečo teda nás ešte k tomu napadne, ako by sa to dalo zlepšiť, tak vám môžeme napísať, áno? Áno, tu ja zavezujem pána prednostu, že zajtra to všetci budete mať zajtra. Dobre. Dobre, aby ste mali dostatok priestoru si to preštudovať, alebo respektíve návrhy a nápady. Ďakujem pekne. Takže pristupujem k bodu 11, interpelácie. Má niekto niečo? Ak nie, prejdeme k rôznemu. Dámy a páni, viem, že za nejakých 15 minút máte finančnú komisiu, ja ale chcem dať do pozornosti dve veci. Máme problém s kúrením, respektíve s celým systémom vykurovania kultúrneho domu v Strážoch, kde už nebude ani možná revízia. Však vy viete, čo poznáte Strážský kultúrny dom, že tam to bolo roky problematické, momentálne neopraviteľné. Takže len vám som chcel povedať toľko, že dal som vypracovať návrh rozpočtu, alebo respektíve aspoň teda tí základné veci. Nie základné veci, zle som sa vyjadril, pardon. Návrh rozpočtu nového kúrenia, včetne kotla, radiátorov a tak ďalej. Áno, to hovorím len informáciu. A takisto ešte nemám rozpočet na odvodenie toho štadióna,
tej je Slovan. Šaštín, viete, že tam tá situácia je naozaj katastrofálna, takže len vám to dávam do povedomia, ale nemám to, áno, v tomto momente, že treba s tým počítať a hlavne teda ten kultúrny dom, ktoré by bolo dobre poriešiť aspoň cez letné prázdniny, lebo viete, príde zima a obávam sa, že revíziu nám na to nikto nedá. Ale to berte len nejak teda informáciu. Má ešte niekto niečo do rôzneho? Minulý týždeň mala pohreb zamestnankyňa našho mesta. Apelujem, keď sú pohreby, nech je niekto pri tej zvukotechnike, aby to vedel nastaviť. Bolo tam veľa ľudí, nebolo to počuť. A myslím si, že není to chyba, pani Ovečková má dobrý hlas, pán farár by relatívne počuť, ale slabo. Buď to nevedia nastaviť, lebo tá aparatúra tam je. Buď to nevedia nastaviť hlas, to si ja viem, že to není koncertná sála, ale je to nedôstojné, keď to čujú ľudia na 10 metrov a ďalej, nevedia ani, čo sa deje. Alebo potom porozmýšľať novú zvukotechniku. A je to isté v strážoch. Tam je síce menší areál, ale fakt to nebolo dobre počuť. Pán poslanec, dobrá pripomienka, však my sme sa o tom už rozprávali po pohrebe. Je pravda, že čo som aj ja sám bol na posledných pár pohreboch, vždy nejaký problém bol s tou technikou, dokonca vypadávalo, nebolo počuť. Je pravda, že ja nemám taký hlas, jak pani Ovečková, skúsená retorka, no, ale viem, že som to zažil sám. Je pravda, že bolo extrémne veľa ľudí, áno, že to bol mimoriadny pohreb a naozaj tí ľudia stáli veľmi aj ďaleko, ale ja súhlasím s tým, že buď teda naozaj to kvalitne vyskúšať, nech naozaj niekto je, kto to vie dobre ovládať, nie vždy niekto iný, s tým súhlasím, alebo respektíve sa naozaj zamyslieť na kvalitnejším ozvučením a nejde len o pohrebné akty, ale máme aj iné kultúrno-spoločenské podujatia iného zamerania, kde takisto nám to stále chýba. To vybavenie, ktoré máme aj v centri voľného času, ktoré používame aj na športové alebo kultúrne podujatia. No, pán poslanec Sofka, že aj o tom sme sa rozprávali my na behoch, že naozaj by to chcelo aspoň výkonnejšie reproduktory. Ale povedz ty k tomu však svoj názor. Aparatúru vlastne si zapožičiavame z CVČ vlastne celú. Akurát tie reproduktory oni naozaj sú slabé na také menší priestor, lebo keď to je na väčšom priestore, sa to začne strácať. No. Alebo ide to smerovo viac menej iba niekde a tak, je to také slabé. Jak hovoríš ty, pán poslanec, ľudia, som sa na to pýtal na základe tvojej reakcie, tí, čo boli proti mne, tí ešte daj, áno, tí ešte počuli, ale už ak boli mimo už. Ale môžem povedať, lebo ja som na tom parkovisku bol aj na tých otočoch, vlastne keď sa robili, keď tie deti behali po parkovisku vlastne tie trate, a nebolo to počuť dosť ďaleko naozaj. Ja som už, keď som bol pri 150 metroch, tak som to nerozumel som ho dobre. Áno, je to naozaj smutné pri toľkých podujatiach, ktoré my tu máme, aby sme si nedokázali ako mesto zabezpečiť kvalitné reproduktory. Ako samotná tá aparatúra, čo tam je v poriadku, ale ja si myslím, že tam možno, že akurát tak zosilovačku to mohli sa nejaké lepšie reproduktory a hotovo. Tak, ale to už je na návrh. No. Áno, lebo je to zbytečne a je to nevhodné, zvlášť na tých pohreboch takéto situácie, ale však my tú kvalitu potrebujeme aj na týchto kultúrnych aj športových podujatiach. Dobre, páni a dámy, ja len toľko, lebo už čas asi... Keď sme u tejto otázky, tak ešte minulý rok bolo slúbené, že tým prednášajúcim, čo na tých pohreboch, že sa urobí nejaký pultík. Pán prednosta. Počkajte, áno, my sme dokonca, myslím, že pánovi Slobodovi dali objednávku, dobre hovorí, že spraví nejaký pekný... Aha, ale vím určite, že pánovi Slobodovi sme dávali objednávku na nejaký... pult, pomôžte mi. Viete, čo myslím, taký stojan, lebo naozaj, keď vám tam fúká ten vietor a má vám to obracať, takže není to príjemné. Dobre, áno, ale vím, že pánovi Slobodovi sem dal tú objednávku, nemyslím, ty vie pán kontrolór, aby nám vyrobil také niečo pekné z kovu, áno, že nech to je masívne. Dobre, k tomu pristúpim. Dobre.
Pán Vávra. A ja by som sa chcel ešte spýtať na tie športoviská v tej Gazárke, či tam nejaký vandali, nejaké poškodenie nebolo, lebo som počul, že či iba bordel, alebo všetko v poriadku? Jednak nám fungujú kamery, mali sme tam deti, ktoré hádali do ihriska kamene, ale hneď sme ich teda našli, pán Hrica ich vypátral, takže boli dôrazne rodičia poučení, jak sa majú deti správať. Zajtra už môžeme uzatvoriť areál, áno, lebo doteraz vlastne sme čakali na tú tribúnu, lebo kvôli žeriavu, to je jedna vec, takže areál už uzatvoríme a hlavne ide o to futbalové ihrisko, lebo to je teda veľmi populárne, ja tam naozaj chodím každý večer, alebo niekedy aj dvakrát do dňa, o to ihrisko je obrovský záujem, ale je záujem teda z okolitých obcí, Borský Jur, už sa ma pýtali o prenájom, Kukloviani a ja neviem kto, všetci možní, takže tam takisto budeme musieť stanoviť naozaj nejaký prevádzkový poriadok, keď to tak mám nazvať, lebo bol by z toho chaos, niečo musí byť pre verejnosť, lebo chcú tam trénovať aj teda detské kategórie naše, áno, nemusia chodiť do Borského Jura alebo do Senice, tak sme povedali, že klubom dáme kľúče, áno, trénerom, ktorí budú mať toto záujem, lebo je to naozaj veľmi kvalitný ten povrch, hovoria to odborníci na futbal, takže musíme dať k tomu aj prevádzkový poriadok. Samozrejme, oplotíme znovu, a hovorím, teraz sme mali skúsenosť, že podľa kamerového záznamu sme deti našli, hádzali kameni do ihriska, a mestská hliadka to hneď vyriešila. Takže nič vážneho sa nestalo? Ne, nič sa nestalo vážneho zatiaľ, ale hovorím, ešte teda, keď zabudnem tú vetu, plánujeme oficiálne otvíranie 4.5. Dobre, neviem, aké bude počasie, ale tak, aby ste s tým teda zatiaľ počítali, keby bylo extrémne počasie, jak hlása treba zajtra, pozajtra, no samozrejme preložíme. Máme tam nachystaný nejaký program detí, nejaký ten futbalový turnaj. V podstate, čo sa týka tribúny, len sa dorobia schodky a časť toho chodníka, ale to urobia všetko naši ľudia. K športoviskám vám poviem informáciu, niektorí to viete, niektorí to neviete. V piatok som si to odsedel na odbore kriminálnej polície na základe udania, ale k tomu ja dám stanovisko až po ukončení vyšetrovania. Není to Uvo, áno, tam dal podnet Sušila a Korman na úrad verejného obstarávania, toto bolo trestné oznámenie na moju osobu, ale hovorím k tomu, ja stanovisko zaujmem, ale len jak informáciu vám poviem, že firme stále držíme 10 600 € zádržné a 26 000 € na základe vysúťaženia sme vrátili ministerstvu. To je len to informácie, ale hovorím po ukončení vyšetrovaní, čo sa týka športovisk. Ja k tomu potom zaujmem aj verejné stanovisko. Ešte by som sa opýtal, ako sú teraz dorobené tí športoviska, tak je tam kopec hliny, či by nebolo dobre potom vysadiť trávu tam? Prepáč, nepočujem ťa. Či sa tam bude vysádzať aj tá tráva? Áno. O tráve, samozrejme, sa mňa na to ľudia pýtajú. Lebo je to veľká plocha, keď bude mokro, tak to bude všetko zašpinené. To mi je jasné, ale v tejto fáze zasia trávu je sebevražda. Tí ľudia sa nedajú tam ustrážiť, preto ja tam chodím každý večer a prosím, tí rodičia sa o tam nedajú vyhnať tam. Včera večer tam bolo 100 ľudí, takže plán je taký. Ja viem, že by to chcelo čarovný prútik, že dneska je zase zajtra tráva zelená, ale určite trávu zasejeme na jeseň. Jesenú, neviem, či viete, podali sme projekt na Slovenskú sporiteľňu, je to 15 000 € presne na odvodenie, zeleň, retenčné nádrže a takéto veci. Len je teda škoda, že ten istý projekt podala aj škôlka, áno, takže máme vlastne dva. I keď ja sám považujem tento, čo sa týka Gazárky, za dôležitejší, ale teda už keď sme sa dostali ke Gazárke, toto berte znovu len jak informáciu na rozmýšľanie. Rozprával som sa s pánom Erikom Fábrim, všetci ho poznáte, je tam taký návrh, berte to jak informáciu, opakujem, že by sme mu tú časť vpravo, tú podmáčanú dali do prenájmu,
ako pozemok a on tam vybuduje vlastne stoiská pre tí kempy. Lebo minulý rok pán riaditeľ cestovného ruchu Lidaj mi povedal, že budú výzvy na autokempy, ale nie sú. Nie sú, áno. Viete dobre, že sme sa o tom rozprávali, takže toto takisto berte jak informáciu, jak návrh. Pán Fábri by dostal tú časť vpravo, tú mokrú, áno. Vieš, o čom rozprávam asi? Tú mokrinu, že by dostal do prenajmu, kvázi by to vychádzalo nejakých 10 karavanov s tým potrebným, čo ten karaván potrebuje, lebo on sám je v týchto kluboch, takže oni to ovládajú, jazdia po celom Slovensku, Čechách, Európe. Je to návrh, áno, je to návrh, že on by do toho využil vlastné financie, vlastné stroje, vlastných ľudí a vlastne by nám to pripravil a nám by platil nájom. Porozmýšľajte nad tým. Mne sa ten nápad celkom páči, lebo zvýši nám to atraktivitu aj návštevnosť, ale hovorím, treba nad tým porozmýšľať. Tak musí byť predĺžený návrh a potom môžeme... Ja to hovorím jak informáciu. Dobre, ďakujem. Dobre, má ešte niekto niečo? Ale teda vrátim sa ešte rýchlo. Treba sa aj dohodnúť na tejto futbalovom ihrisku, alebo tej umelke, jak to nazývajú deti. Všeobecne všade sa vyberajú peniaze. Opakujem, ne pre našich, to nechcem. Ale oslovili mňa už aj iné obce, obvykle ide o buď mužov, alebo dorostencov, alebo skupiny, že by si tam chceli zahrať futbal. Viem, že sa vyberá, tuším, po 10 €. Ne, Vlado, tak to bývalo na tých umelkách cez zimu. Tak ja neviem, pokiaľ nás požiada iná obec, povedzme A mužstva, dorastanecké mužstva, že by sme aj k tomu dali nejaké nariadenie záväzné, že teda, lebo ešte tá údržba, pokiaľ to chceme zachovať v kvalite, pán kontrolór? To je síce zaujímavé, radšej by som si najprv pozrel podmienky tej výzvy, čo boli, aby sa nám nestalo, že tam je... Samozrejme, lebo keď sme stavili prvé multifunkčné ihriská, ktoré napríklad bolo na školském dvore, tam neexistovalo, no. Neexistovalo, bolo to verejné. Bolo to verejné. Dobre. Dáme ešte diskusiu? Ne, už je finančná komisia. Dobre. Takže ja ďakujem za dnešné jednanie a teraz by sme pristúpili k jednaniu komisie finančnej. Tak máme čas. Diskusia, myslíš, ako pre obyvateľov? Ja nevidím dôvod, proč tam mimoriadne diskutovať, pokiaľ občan, však dobre. Dobre, má z prítomných hostí niekto nejaký príhovor? Nemajú. Takže ďakujem. V podstate sme skončili dnešné jednanie. Dobre, dámy a páni, ja vám ďakujem. Viem, že teraz pokračuje finančná komisia, ani neviem teda, koľko je presne hodín.